Všetci ste mi vyčítali, že som absolvoval rozhovor v jednej ruskej televízii Zvesti, alebo teda v relácii Zvesti, áno, o ktorej je známe, že to je proruská relácia, ktorá podporuje ruské záujmy. A vraj to je propaganda, ktorú šíri táto televízia. A čo šírila slovenská televízia od prvého dňa konfliktu na Ukrajine? Čo šíri verejnoprávne médiá v Českej republike, v západnej Európe? Tupú, hlúpu propagandu. Všetci robíme všetko preto, aby infraštruktúra, pokiaľ ide o plyn na Ukrajine, nebola ohrozená a všetci máme záujem na zachovaní trás, pokiaľ ide o východ, západ. Samozrejme, v rámci nejakej diversifikácie potrebujeme, máme všelijaké prepojenia plynové zo severu na juh, máme s Maďarmi prepojenie, máme s Poliakmi prepojenie, vieme brať od západu plyn. Je to naozaj bez akýchkoľvek problémov, len tá naša rúra, pani poslankyňa, má 100 miliárd metrov kubických kapacitu. A my za to máme, alebo mali sme v minulosti a ešte máme obrovské tranzitné poplatky, ktoré idú do štátneho rozpočtu. To necháme vyschnúť tú rúru. V mene čoho? Že nemáte rada Rusov? No v poriadku, ja ich mám rád. Ja si nemyslím, že je správne ísť do polohy, že necháme vyschnúť teraz rúru, len preto, lebo vám sa Rusi nepáčia. Keď sme teraz riešili tú nešťastnú ropu, viete, že nakoniec máme výnimku na tú ropu, hoci po 6 mesiacoch asi definitívne tá výnimka skončí, ak sa dovtedy nevyriešia otázky vojny. Tak mi bolo ponúkané, že čo ty stále máš s tou ruskou ropou? Však kúp, tam sú tankery, v Jadrane kúp tú ropu z tankerov. A niekto ide tou južnou vetvou smerom cez Maďarsko k nám. Hovorím, fajn, a čo je to za ropu? Už je ruská. Hovorím, výborne. A koľkokrát sú vyššie tranzitné poplatky? 5 krát. A čo, som náhle upadnutý? Tak ja budem ruskú ropu kúpovať z tankerov a za 5 krát vyššie tranzitné poplatky len preto, lebo niekomu sa na Slovensku nepáči Rusko. Poďme sa baviť, čo sa deje v Európe. My sa tu dusíme vo vlastnej šťave, že či jeden poslanec príde alebo nepríde do roboty, alebo či sa dobre vyspí alebo nevyspí. A v Nemecku nám padla vláda. A tvárime sa ako, že nič. Že v pohode. Vo Francúzsku koľká vláda? 4., 5., 5. predseda vlády? Absolútna nestabilita. To je motor Európskej únie. Francúzsko a Nemecko sú motorom Európskej únie. Aj politickým, aj ekonomickým a majú rozvrátené politické systémy. Ale my samozrejme tvrdíme, že najhoršie na svete je na Slovensku a nikde inde. Tak sa teda poďme porozprávať o tom, čo sa deje napríklad v Nemecku. Ako je možné, že sa nevenujeme tomu, že obrovská masa ľudí vtrhla na nejaké vianočné trhy, na vianočné trhy? S obrovským výkrikom Allah Akbar a vytláčala ľudí z vianočných trhov. Toto je ten problém, ktorý tu máme s nelegálnou migráciou, že títo ľudia nie sú často len základom rôznych útokov typu teroristických a neviem akých, ale je tu problém kultúry, problém tradícií. To čo je, že príde masa ľudí a vyženie kresťanov z vianočných trhov, sa všetci už zbláznili a my budeme hovoriť, že to je v poriadku, to tak má byť, lebo my sme taká krásna liberálna Európa. Ak tvoria Európsku úniu suverénne členské štáty. Suverénne členské štáty musia mať právo sa rozhodnúť, akú solidaritu prejavia. To, čo je v pakte, to je povinná solidarita, s ktorou ja nesem nič mať spoločné. Čo to je za solidaritu? Že buď príjmete migranta nelegálneho, o ktorom nič neviete, alebo zaplatíte za neho 20 000 eur. Ja sa nesťažujem, ale nie je možné, aby Európska komisia vydala oficiálne stanovisko, keď bol zadržaný na chvíľku predstaviteľ gruzínskej opozície. Pýtam sa, kde bola Európska komisia, keď som bol zadržaný ja. A to je členský štát Európskej únie. Bolo to také isté zadržanie. Jednoducho pár minút pred začatím protestu ma policajti naložili do auta a ešte mi povedali, že keď nepôjdem dobrovoľne, tak ma tam vtiahnu. A držali ma hodiny na policajnej stanici, aby som sa nemohol zúčastniť mítingu. Nemôže byť takéto dvojitý štandard. Jednoducho nemôže. To sa týka aj Rumunska. To ste kde videli, že vyhrá kandidát v prvom kole prezidentskej voľby, no tak sa to zruší cez ústavný súd, lebo nevyhral správny kandidát. To nie je možné. Keď takto budeme postupovať, tak to zničí Európsku úniu ako takú. Všetci ste mi vyčítali, že som absolvoval rozhovor v jednej ruskej televízii Zvesti, alebo teda v relácii Zvesti, áno, o ktorej je známe, že to je proruská relácia, ktorá podporuje ruské záujmy. A vraj to je propaganda, ktorú šíri táto televízia. A čo šírila slovenská televízia od prvého dňa konfliktu na Ukrajine?
Čo šíri verejnoprávne médiá v Českej republike, v západnej Európe? Tupú, hlúpu propagandu. Všetci robíme všetko preto, aby infraštruktúra, pokiaľ ide o plyn na Ukrajine, nebola ohrozená a všetci máme záujem na zachovaní trás, pokiaľ ide o východ, západ. Samozrejme v rámci nejakej diversifikácie potrebujeme, máme všelijaké prepojenia plynové zo severu na juh, máme s Maďarmi prepojenie, máme s Poliakmi prepojenie, vieme brať od západu plyn. Je to naozaj bez akýchkoľvek problémov, len tá naša rúra, pani poslankyňa, má 100 miliárd metrov kubických kapacitu. A my za to máme, alebo mali sme v minulosti a ešte máme obrovské tranzitné poplatky, ktoré idú do štátneho rozpočtu. To necháme vyschnúť tú rúru. V mene čoho? Že nemáte rada Rusov? No v poriadku, ja ich mám rád. Ja si nemyslím, že je správne ísť do polohy, že necháme vyschnúť teraz rúru, len preto, lebo vám sa Rusi nepáčia. Keď sme teraz riešili tú nešťastnú ropu, viete, že nakoniec máme výnimku na tú ropu, hoci po 6 mesiacoch asi definitívne tá výnimka skončí, ak sa dovtedy nevyriešia otázky vojny. Tak mi bolo ponúkané, že čo ty stále máš s tou ruskou ropou? Však kúp, tam sú tankery, v Jadrane kúp tú ropu z tankerov. A niekto ide tou južnou vetvou smerom cez Maďarsko k nám. Hovorím, fajn, a čo je to za ropu? Už je ruská. Hovorím, výborne. A koľkokrát sú vyššie tranzitné poplatky? 5 krát. A čo som náhle upadnutý? Tak ja budem ruskú ropu kúpovať z tankerov a za 5 krát vyššie tranzitné poplatky len preto, lebo niekomu sa na Slovensku nepáči Rusko. Poďme sa baviť, čo sa deje v Európe. My sa tu dusíme vo vlastnej šťave, že či jeden poslanec príde alebo nepríde do roboty, alebo či sa dobre vyspí alebo nevyspí. A v Nemecku nám padla vláda. A tvárime sa ako, že nič. Že v pohode. Vo Francúzsku koľká vláda? 4., 5., 5. predseda vlády? Absolútna nestabilita. To je motor Európskej únie. Francúzsko a Nemecko sú motorom Európskej únie. Aj politickým, aj ekonomickým a majú rozvrátené politické systémy. Ale my samozrejme tvrdíme, že najhoršie na svete je na Slovensku a nikde inde. Tak sa teda poďme porozprávať o tom, čo sa deje napríklad v Nemecku. Ako je možné, že sa nevenujeme tomu, že obrovská masa ľudí vtrhla na nejaké vianočné trhy, na vianočné trhy? S obrovským výkrikom Allah Akbar a vytláčala ľudí z vianočných trhov. Toto je ten problém, ktorý tu máme s nelegálnou migráciou, že títo ľudia nie sú často len základom rôznych útokov typu teroristických a neviem akých, ale je tu problém kultúry, problém tradícií. To čo je, že príde masa ľudí a vyženie kresťanov z vianočných trhov, sme sa všetci už zbláznili a my budeme hovoriť, že to je v poriadku, to tak má byť, lebo my sme taká krásna liberálna Európa. Ak tvoria Európsku úniu suverénne členské štáty. Suverénne členské štáty musia mať právo sa rozhodnúť, akú solidaritu prejavia. To, čo je v pakte, to je povinná solidarita, s ktorou ja nesiem nič mať spoločné. Čo to je za solidaritu? Že buď príjmete migranta nelegálneho, o ktorom nič neviete, alebo zaplatíte za neho 20 000 eur. Ja sa nesťažujem, ale nie je možné, aby Európska komisia vydala oficiálne stanovisko, keď bol zadržaný na chvíľku predstaviteľ gruzínskej opozície. Pýtam sa, kde bola Európska komisia, keď som bol zadržaný ja. A to je členský štát Európskej únie. Bolo to také isté zadržanie. Jednoducho pár minút pred začiatím protestu ma policajti naložili do auta, ešte mi povedali, že keď nepôjdem dobrovoľne, tak ma tam vtiahnu. A držali ma hodiny na policajnej stanici, aby som sa nemohol zúčastniť mítingu. Nemôže byť takéto dvojitý štandard, jednoducho nemôže. To sa týka aj Rumunska. To ste kde videli, že vyhrá kandidát v prvom kole prezidentskej voľby, no tak sa to zruší cez ústavný súd, lebo nevyhral správny kandidát. To nie je možné. Keď takto budeme postupovať, tak to zničí Európsku úniu ako takú. Všetci ste mi vyčítali, že som absolvoval rozhovor v jednej ruskej televízii Zvesti, alebo teda v relácii Zvesti, áno, o ktorej je známe, že to je proruská relácia, ktorá podporuje ruské záujmy. A vraj to je propaganda, ktorú šíri táto televízia. A čo šírila slovenská televízia od prvého dňa konfliktu na Ukrajine? Čo šíri verejnoprávne médiá v Českej republike, v západnej Európe? Tupú, hlúpu propagandu. Všetci robíme všetko preto, aby infraštruktúra, pokiaľ ide o plyn na Ukrajine, nebola ohrozená a všetci máme záujem na zachovaní trás, pokiaľ ide o východ, západ. Samozrejme v rámci nejakej diversifikácie potrebujeme, máme všelijaké prepojenia plynové zo severu na juh, máme s Maďarmi prepojenie, máme s Poliakmi prepojenie, vieme brať od západu plyn. Je to naozaj bez akýchkoľvek problémov, len tá naša rúra, pani poslankyňa,
má 100 miliárd metrov kubických kapacitu. A my za to máme, alebo mali sme v minulosti a ešte máme obrovské tranzitné poplatky, ktoré idú do štátneho rozpočtu. To necháme vyschnúť tú rúru. V mene čoho? Že nemáte rada Rusov? No v poriadku, ja ich mám rád. Ja si nemyslím, že je správne ísť do polohy, že necháme vyschnúť teraz rúru, len preto, lebo vám sa Rusi nepáčia. Keď sme teraz riešili tú nešťastnú ropu, viete, že nakoniec máme výnimku na tú ropu, hoci po 6 mesiacoch asi definitívne tá výnimka skončí, ak sa dovtedy nevyriešia otázky vojny. Tak mi bolo ponúkané, že čo ty stále máš s tou ruskou ropou? Však kúp, tam sú tankery v Jadrane, kúp tú ropu z tankerov. A niekto ide tou južnou vetvou smerom cez Maďarsko k nám. Hovorím, fajn, a čo je to za ropu? Už je ruská. Hovorím, výborne. A koľkokrát sú vyššie tranzitné poplatky? 5 krát. A čo, som náhle upadnutý? Tak ja budem ruskú ropu kúpovať z tankerov a za 5 krát vyššie tranzitné poplatky len preto, lebo niekomu sa na Slovensku nepáči Rusko. Poďme sa baviť, čo sa deje v Európe. My sa tu dusíme vo vlastnej šťave, že či jeden poslanec príde alebo nepríde do roboty, alebo či sa dobre vyspí alebo nevyspí. A v Nemecku nám padla vláda. A tvárime sa ako, že nič. Že v pohode. Vo Francúzsku koľká vláda? 4., 5., 4., 5. predseda vlády? Absolútna nestabilita. To je motor Európskej únie. Francúzsko a Nemecko sú motorom Európskej únie. Aj politickým, aj ekonomickým a majú rozvrátené politické systémy. Ale my samozrejme tvrdíme, že najhoršie na svete je na Slovensku a nikde inde. Tak sa teda poďme porozprávať o tom, čo sa deje napríklad v Nemecku. Ako je možné, že sa nevenujeme tomu, že obrovská masa ľudí vtrhla na nejaké vianočné trhy, na vianočné trhy? S obrovským výkrikom Allah Akbar a vytláčala ľudí z vianočných trhov. Toto je ten problém, ktorý tu máme s nelegálnou migráciou, že títo ľudia nie sú často len základom rôznych útokov typu teroristických a neviem akých, ale je tu problém kultúry, problém tradícií. To čo je, že príde masa ľudí a vyženie kresťanov z vianočných trhov, sa všetci už zbláznili a my budeme hovoriť, že to je v poriadku, to tak má byť, lebo my sme taká krásna liberálna Európa. Ak tvoria Európsku úniu suverénne členské štáty. Suverénne členské štáty musia mať právo sa rozhodnúť, akú solidaritu prejavia. To, čo je v pakte, to je povinná solidarita, s ktorou ja nesem nič mať spoločné. Čo to je za solidaritu? Že buď príjmete migranta nelegálneho, o ktorom nič neviete, alebo zaplatíte za neho 20 000 eur. Ja sa nesťažujem, ale nie je možné, aby Európska komisia vydala oficiálne stanovisko, keď bol zadržaný na chvíľku predstaviteľ gruzinskej opozície. Pýtam sa, kde bola Európska komisia, keď som bol zadržaný ja. A to je členský štát Európskej únie. Bolo to také isté zadržanie. Jednoducho pár minút pred začatím protestu ma policajti naložili do auta, ešte mi povedali, že keď nepôjdem dobrovoľne, tak ma tam vtiahnu. A držali ma hodiny na policajnej stanici, aby som sa nemohol zúčastniť mítingu. Nemôže byť takéto dvojitý štandard, jednoducho nemôže. To sa týka aj Rumunska. To ste kde videli, že vyhrá kandidát v prvom kole prezidentskej voľby, no tak sa to zruší cez ústavný súd, lebo nevyhral správny kandidát. To nie je možné. Keď takto budeme postupovať, tak to zničí Európsku úniu ako takú.